Len začiatok tohto videa, toto je inšpirované youtuberom Neptunix, je to Never Lose účet, takže nesmieme prehrať so všetkými brawlermi, ktorých máme. Alebo nie. My nemôžeme prehrať 10 hier. Keď prehráme 10 hier v sole, tak tento účet končí. Tak som zvedavý, ako dlho nám to vydrží. Teraz budem, najprv splním tento tutoriál a potom sa uvidíme v hre. No a bude sa to volať NZ Fidorko IT. A dáme si 60 plus. A ideme. Prvú hru, ktorá sa ešte toho nebude počítať, takže vám to rovno skipnem. A teraz mi došlo, že ja som dal NZ. Nie 0. Takže nie je to never lose, ale never no to je jedno. A potom opravíme. Bum. Coach totálne dead. Dynamite tiež zabijeme. Bum. Bum. Nice, dobre, teraz zabijeme Kouta. Pekne. A teraz už pôjdeme naozaj na prvú hru. Takže musíme si vybrať solo. A poďme na to. Prvá hra, práve teraz, dneska nedáme až tak veľa hier, dáme 4 hry, ale dúfam, že neumreme. To by bol veľký fail, kebyže umreme za Shellynu hneď. Shelly by som chcel dať aspoň na 10. rang až potom umreť. To ešte uvidíme. Oh shit, dobre, tak na toho Broka si budeme musieť dať pozor, takže aby som tam zdrhol. Dobre, nech si ide potom Pavera, teraz bum, bum. Nie, nestihol, dobre. Tak ideme ďalej. Tu je Nita, ktorú by sme mohli teoreticky tiež zabiť. Ale nechcem používať neskutočne ešte ultimu. Sme top 3. A žiadne druhé miesto ani nič také sa nepočíta, takže len prvé miesto môžeme byť. Ale teraz sme to zvládli našťastie. Plus 10. Vezmeme si pekne Pavli. Teraz si máme vylepšiť Shellynu. Asi necháme na 2. A rovno zapneme ďalšiu hru. Hneď na začiatku budeme mať Baza, čo bude tiež dosť dobré. Aj Eggy free, takže máme dosť veľkú šancu, že mi padne nejaká mutation práve na tých brawlerov, ktorých mám. Takže to bude Nita, Shelly a Baz. Takže bude väčšia šanca na to, že mi padne ten skin na Baza. Teoreticky tak pocila. No. To by bolo dobré, kebyže mi padol. Takže už je tu iba 7 ľudí. Teraz tu si vezmeme tento power. Dobre. Ideme tu do krikov a tam sú 2 powery a tam je Brock. Takže toto pekne zničíme, nemusíme s tým šetriť. Bum, bum, bum. Nice. A už sú poslední 3 ľudia, takže tu si vezmeme tento power. Vezmeme si ešte aj tieto 2. A tam už vidím jedného človeka. Takže poďme na neho. Hopa, on tu není. A je tu, oni sa tu obaja už, dobre. Len aby sa to teraz nedokázali, a nie, dobre, ja si verím. A vlastne, nie, počkajte, ja sa vyhýlujem, ona zdrhá. Tak to využijeme na to, že sa vyhýlujeme. Teraz bum, bum, bum. Ja som to autorem a ono mi to skoro hitlo iba tú turetu. Našťastie nie. Tak, bum. A máme Nitu. Môžeme hrať Brawlball, to dáme totálne k ničomu. Vezmeme si Bandita Shelly aj Nitu. A teraz pôjdeme zbierať pekne na El Prima. Dobre. Vezmeme si Bandita Shelly skin. Posledne to spravíme si, otvoríme stat dropy. A všetko také. Nie. Toto nechceme teraz. Teraz sa chceme pozrieť do shopu, kde máme free brawlera Baza. Nice. Takže vezmeme si Baza. No a teraz už... jackpot. Dobre. A to vlastne je stále na začiatku, sa mi zdá.
Oni ten jackpot vylepšili. Sa mi zdá tiež. A ja tu nemám tie free veci. Dobre, tak jak ich nebudeme mať. Mám sa pozrieť tu. A tu nám tu trošku sa nám lagne. Tu nám ukazuje Star Road. Ja by som si to asi zmenil na Lily. Tak, dobre. A pomaly by som aj ukončil toto video, len najprv ešte vezme tieto powerpointy, vyberieme si túto stardropu. A ešte sa pozrieme do shopu a vyberieme si aspoň tieto stardropy, keď aspoň tieto máme. Takže poďme na to. Epic. To je iba tliskajúca nita. Tu bude čo? Mythic. Karol, dobre. Máme už viac brawlerov. Teraz. Ďalšia. Nič. Aspoň coiny dosť nazbierame, aj to mi ani nedoplo. Mythika. Dobre, player icona, to je dobre. Tu na tomto určite veríme player icony nemáme, takže to sa hodí. Tak 100 coinov a teraz dostaneme 300 coinov plus ako stardrop. Legendary, poďme. Je to skina Nitu, Gummy Bear Nita, OK, to je dobré. Nice. Dobre, takže máme už dosť nových brawlerov. Máme pekne Nita skin, ešte si tu nastavíme pin, bum a bum. Dobre, no. Toto bude koniec dnešného videa. Uvidíme sa u ďalšieho videa. A čus!